Nie, tu už ide čas. Mi ide už čas? Tu si ma sledovať? Nie. Priatelia, priateľky, kolegovia, kolegy, budeme pokračovať príspevkom pani doktorky Miroslavy Kristinovej, vieckovskej mediátorke. Téma jej príspevku je zdieľané rodičovstvo a skúsenosti zo 17-ročnej mediátorskej praxe. Nech sa páči, pani doktorka. Ďakujem za slovo. Ja by som sa v mojom príspevku s vami chcela podeliť v podstate o nejaké moje skúsenosti a zachytanie nejakých takých podstatných faktorov, ktoré súvisia s rozvodom rodičov, s bojom o deti a zverovania ich do starostlivosti po rozvode alebo rozchode. V podstate rozvod alebo rozchod je určitá premena životná medzi partnermi a končí partnerská rola, ale zároveň začína nový model rodičovskej starostlivosti. A aké modely starostlivosti máme u nás na Slovensku, to je známe, v podstate toto môžem aj preskočiť. Myslím si, že naozaj neexistuje najvhodnejší typ starostlivosti o dieťa. Dieťa v podstate deti prospievajú, pokiaľ sa nenachádzajú v konflikte medzi rodičmi a majú zabezpečený čo najviac vyrovnaný kontakt s oboma rodičmi. Najhorším dopadom rozvodu alebo rozchodu rodičov na dieťa nie je riziko či faktická strata vzťahu dieťaťa k jednému alebo obom rodičom. Deti primárne netrpia v súvislosti s niektorým typom porozvodovej starostlivosti, ale deti trpia najmä tým, že sú oddelené od svojich blízkych a konfliktom medzi blízkymi osobami. Čím intenzívnejší konflikt medzi blízkymi dieťa má, tým horšie a hlbšie dopady to má pre dieťa. Boj o zverovanie dieťaťa do starostlivosti ako kľúčový faktor podporujúci konflikt rodičov. Najzraniteľnejším článkom však nie sú rodičia, ale deti, ktoré nemajú žiadnu moc rozhodovať a sú odkázané na zrelosť svojich rodičov. Jedným z hlavných zdrojov eskalácie konfliktov je boj o dieťa, teda o to, komu bude dieťa zverené do starostlivosti. Prečo rodičia sa dostávajú do boja o dieťa? Sú to emocionálne dôvody, kontrola a moc jedného z rodičov, obavy a neistota, najmä jedného z rodičov a ekonomické faktory. Najčastejšie zámery rodiča mať dieťa zverené do svojej starostlivosti je ochranný zámer, kedy rodič je presvedčený, že druhý rodič nedokáže poskytnúť bezpečné a stabilné prostredie dieťaťu, obava o psychickú či fyzickú pohodu dieťaťa, snaha zabezpečiť dieťaťu kontinuitu výchovy, školy, kamarátov. Často u rodičov sa tento ochranný zámer vyskytuje, ktorí boli počas vzťahu dominantní v starostlivosti o dieťa. Potom je to potreba nejak zabezpečiť stabilitu a kontrolu. Rodič nechce, aby dieťa pendlovalo v úvodzovkách medzi dvoma prostrediami a verí, že jedno centrum života je pre dieťa zdravšie. Potreba mať veci pod kontrolou a rodič vychádza z presvedčenia, že on alebo ona vie lepšie, čo je pre dieťa je potrebné alebo najlepšie. No a potom je to emočné puto a identita rodiča. Rodič vníma dieťa ako hlavnú súčasť svojho života a identity. Je to jeho strach zo straty dieťaťa alebo z oslabenia väzby a je to potreba potvrdiť si, že dieťa je k nemu viac pripútané než k druhému rodičovi. Ekonomické dôvody. Rodič vie, že zverenie dieťaťa mu prináša výživné od druhého rodiča, právo na niektoré sociálne dávky či benefity a pocit, že dieťa prislúcha tomu rodičovi, ktorý sa oň vie aj finančne postarať. No a v neposlednom rade je to aj mocenský a manipulatívny zámer, snaha udržať kontrolu nad druhým rodičom cez dieťa, použitie dieťaťa ako nástroja v konflikte alebo ako rukojemníka, odmietanie striedavej starostlivosti, komplikovanie styku, potvrdenie si morálnej preváhy. Ja som ten zodpovedný rodič, ty nie. A niekedy ide o pokračovanie partnerského konfliktu v rodičovskej rovine.
Spoločenský a kultúrny rámec, ten sme už tiež tu spomínali veľmi často. V našom prostredí pretrváva presvedčenie, že matka je prirodzený primárny rodič. Rodičia môžu žiadať dieťa do starostlivosti aj preto, že je to spoločensky očakávané, nie nutne preto, že je to dieťa najlepšie, pre dieťa najlepšie. No a samozrejme aj spomínaný už tlak širšej rodiny. Ako boj o dieťa produkuje konflikt? Každý súdny spor znamená ďalšie rany v komunikácii rodičov. Rodičia sú nútení vzájomne dokazovať nedostatky, čo posilňuje nepriateľstvo. Vzniká polarizácia v súdnom boji dobrý rodič versus zlý rodič a dieťa je často vtiahnuté do sporu priamo alebo nepriamo. Má byť svedkom, zodpovedať, koho má radšej alebo počúvať negatívne hodnotenie jedného rodiča o druhom. Aký to má dopad na dieťa? Boj o zverenie môže mať devastujúci účinok na vývin dieťaťa. Je to psychická záťaž, narušenie identity, poruchy správania a úzkosti, ale aj v neposlednom rade modelovanie vzťahov. Dieťa si osvojuje konfliktné vzorce správania, ktoré si nesie do budúcich partnerstiev. Systémové faktory. Spor o zverenie je podporovaný aj samotným právnym nastavením. Klasický model zverovania vytvára súťaživosť, eskaluje konflikty. Stabilita prostredia sa niekedy používa ako argument pre vylúčenie druhého rodiča na miesto podpory spolupráce a zároveň je tu aj nedostatočná podpora rodinnej mediácie a rodičovských dohôd, čo vedie vlastne zaťažovaniu alebo k udržiavaniu tých rodičov v konflikte v mnohých prípadoch. Čo znamená stabilita prostredia, ktorá sa najčastejšie ako fráza v sporoch o deti používa? A čo je na tomto argumente problematické? Poprvé je to redukcia stability len na miesto bývania. Stabilita sa chápe ako jedno lôžko, jedna adresa, jedna izba. V skutočnosti však stabilita dieťaťa nespočíva iba v priestore, ale v kvalite vzťahov a v emocionálnom bezpečí. Po druhé, ide o zamieňanie stability s pohodlnosťou dospelých. Argument dieťa musí mať jeden domov často vyjadruje skôr potrebu rodiča alebo súdu vyhnúť sa komplikovanejšiemu riešeniu. Reálna skúsenosť však ukazuje, že dieťa dokáže fungovať vo viacerých prostrediach, pokiaľ sú vzťahy láskyplné a predvídateľné. Po tretie, nezohľadňovanie práva dieťaťa na oboch rodičov. Ak sa stabilita definuje len ako fyzické zázemie u jedného rodiča, dochádza k potlačeniu práva dieťaťa na rovnocenný kontakt s oboma. Dieťa sa tak síce cíti stabilne na jednom mieste, ale emocionálne je nestabilné, lebo stráca väzbu k druhému rodičovi a širšej rodine. No a medzi také navrhované riešenia by mohlo patriť napríklad nahradiť pojem stabilita prostredia pojmom stabilita vzťahov a starostlivosti. Súd by mal skúmať, či dieťa má istotu a pravidelnosť v kontaktoch s oboma rodičmi, nie len jednu adresu. Ďalej by to mohla byť podpora rodičovských dohôd a mediácie. V neposlednom rade aj flexibilita podľa veku dieťaťa. U malých detí by ten interval starostlivosti mal byť skrátený a častejší s oboma rodičmi. U školákov by to mali byť vyvážené týždňové alebo viacdenné intervaly. U tínedžerov väčšia participácia na rozhodovaní. To aj zo skúsenosti môžem potvrdiť, že tie decká od 13-14 rokov už si sami povedia, či chcú týždeň, či chcú 2 týždne byť u rodičov a oni v podstate potom to vo väčšine prípadov aj reflektujú a umožnia im to. Potom je to dôraz na emocionálne zdravie. Stabilita sa má merať podľa toho, či dieťa prosperuje, či zvláda školu, má kamarátov, je spokojné, cíti sa v bezpečí, milované. Modelové odporúčanie posudzovania stability dieťaťa pri rozvode alebo rozchode rodičov by mohlo vyzerať napríklad takto. Už som hovorila o novej definícii stability, teda stabilita dieťaťa sa nemá redukovať len na jedno fyzické miesto, ale chápať ho ako predvídateľnosť života dieťaťa, bezpečie vo vzťahu s oboma rodičmi, harmóniu v starostlivosti, kontinuita vo vzdelávaní a sociálnych väzbách.
veľmi dôležitom, teda veľmi dôležitá je aj vzťahová stabilita, či má dieťa zachovaný blízky vzťah k obom rodičom, k širšej rodine, či podporujú rodičia kontakt dieťaťa s druhým rodičom, či vie dieťa slobodne hovoriť o oboch rodičoch bez tlaku a lojalitného konfliktu. Emocionálna stabilita, či je dieťa v prostredí, kde prevláda pokoj alebo je svedkom častých hádok, či sa cíti prijaté a milované takým, aký je, či má dieťa možnosť vyjadriť pocity a potreby bez strachu, stresu alebo odmietnutia. Stabilita režimu, či má dieťa u oboch rodičov alebo teda samozrejme ako u oboch rodičov pravidelný denný rytmus, škola, spánok, voľný čas, krúžky, či starostlivosť oboch rodičov je zladená, spoločné pravidlá, dohoda o domácich povinnostiach, školských aktivitách. Ďalej je to sociálna a komunitná stabilita, či je zachovaný kontakt dieťaťa s kamarátmi, širšou rodinou, školou, či nie je dieťa vytrhnuté zo svojho prostredia bez opodstatneného dôvodu. Toto by nám mohlo priniesť očakávanú zmenu pri posudzovaní stability, a to napríklad, že by prišlo k zníženiu zbytočných sporov o jediný domov. Ide o ochranu dieťaťa pred stratou väzby s jedným rodičom, dôraz na vzťahovú kontinuitu namiesto fyzickej exkluzivity, posun od víťazstva jedného rodiča k spoločnej zodpovednosti, znížení konfliktov, rodičia nebudú bojovať o titul primárny, zodpovedný rodič, silnejšie práva dieťaťa, dieťa nebude vnímané ako predmet sporu, ale ako subjekt vzťahov, vyrovnané rodičovstvo, obaja rodičia zostanú plnohodnotne zapojení, a lepšia psychická pohoda dieťaťa, menej lojalitných konfliktov a zachovanie väzieb. Kedy zverovanie dieťaťa do starostlivosti má byť zachované? Samozrejme sú to tie situácie, kedy dieťa je ohrozené a nachádza sa ohrození života, nepriaznivom prostredí a ide teda konkrétne o násilie alebo týranie, závažné závislosti alebo duševné choroby jedného alebo oboch rodičov, úplná neochota alebo neschopnosť spolupráca medzi rodičmi, veľká vzdialenosť bydlisk, špeciálne potreby dieťaťa, aj keď samozrejme dneska to tu už odznelo, dá sa nad tým uvažovať a nemusí to byť naozaj ako proste výlučne tieto podmienky platiť pre každý prípad, ktorý je individuálny. Napríklad hovorili sme aj o tej vzdialenosti bydlisk a všetko sa dá nastaviť, pokiaľ samozrejme ako ten vzťah k tomu dieťaťu je zachovaný a je zdravý a dieťa má poskytnutú starostlivosť, ako má mať. No a ja by som na margo toho a hlavne našej témy dneska o tom, či formy zverovania dieťaťa do starostlivosti sú nutné, chcela poukázať aj na dobrú prax u nás na Slovensku, kedy v podstate tu je číslo konania, bola to doktorka, bývalá sudkyňa poručenskej agendy, doktorka Haverlandová, ktorá už sa tejto poručenskej agende žiaľ nevenuje, ale osobne som sa s ňou stretla, školila nás na jednom školení a preto v podstate aj som sa dostala k tomuto, lebo ona nám to odprezentovala. A keď sme sa rozprávali o tom, že čo dokážu robiť rodičia v sporoch o deti, predstavila nám 2 prípady z mnohých, ktoré ona riešila a ja si ju veľmi vážim, pretože je to človek, ktorý naozaj bol veľmi vnímavý, citlivý a na zreteli, na piedestáli mal vždy to dieťa a dokázala vycítiť v podstate ten problém, ktorý bol taký hlavný. V týchto prípadoch išlo o to, že väčšinou to boli maminky, a tak je to aj v realite, že mali problém s pojmom striedavá starostlivosť. Veľa sme urobili veľmi negatívnu reklamu tomuto pojmu, tejto forme starostlivosti, ale z nesprávneho uhla pohľadu.
A táto pani sudkyňa urobila to, že po vyhodnotení tých možností u oboch rodičov prišla na to, že obidvaja sú spôsobili, dieťa má všetko zabezpečené, je milované, nebol tam dôvod proste, aby ona odtrhávala dieťa od jedného rodiča alebo jednému rodičovi, krátila čas starostlivosti a ona sa tej formulácii vyhla. Ona jednoducho v rozsudku určila harmonogram. To je ten základ, o čom sa bavíme. Celý čas dneska stačí harmonogram starostlivosti, ty sa budeš starať vtedy, ja vtedy. A či je zverenie alebo nie zverenie, vôbec to nie je podstatné. Nie je to podstatné ani pre to dieťa. Takže ja by som chcela len poukázať na tieto dva rozsudky, o ktorých viem, ktoré nám odprezentovala. A ona tam presne určila tento harmonogram. Ja keď pracujem s rodičmi, v prvom rade, keď prídu a začíname spolupracovať, tak jeden z nich, väčšinou sú to maminky, teda hovoria, ja chcem osobnú starostlivosť, moje dieťa. Otcovia chcú striedavú starostlivosť. A ja ich sa snažím vždy usmerniť, prosím vás, nebavme sa o forme starostlivosti. Povedzte mi, ako si to časovo viete predstaviť, čo navrhujete. A keď toto všetko rozoberieme, keď rozoberieme aj to, čo dieťa v skutočnosti potrebuje, či si vedia predstaviť, čo zažívajú, keď sa takto správajú, či si uvedomujú to, že vlastne oni svojim partnerským vzťahom zahlcujú to dieťa a nevedia oddeliť partnerský vzťah od starostlivosti o dieťaťa, od rodičovskej starostlivosti alebo rodičovského vzťahu. Musím povedať, že je to práca náročná a všetci to viete, každý máte svoje povolanie a v podstate snažíte sa tým rodičom byť nápomocní a viete, čím všetkým prechádzate a mnohokrát sa stretávate s náročnými situáciami, ale aj s bezmocnosťou. Treba len s nimi trpezlivo pracovať a oni to pochopia. V mnohých prípadoch musím povedať, že to pochopia. A urobia všetko preto, aby to dieťa naozaj uchránili, lebo im na tom záleží. A pochopia aj to, že to zverovanie nie je dôležité. Ja mám prípady, kedy sme nastavili harmonogram starostlivosti o dieťa, tým, že malo 2,5 roka alebo 3, už si presne nepamätám, malinké bolo. Po ťažkých rozhovoroch nakoniec sa to podarilo na režim 2-2-3, ktorý je naozaj veľmi ideálny pre malé dieťa, ktorým úplne inak plynie čas ako nám dospelým. A tam tomu dieťatku treba zachovať proste ten intenzívny kontakt s rodičmi a nie dlhé odlúčenie od jedného alebo od druhého. Rodičia sa dohodli na tomto režime, ale maminka proste nechcela upustiť. Ona chce zverenie do osobnej starostlivosti. Otecko povedal, nemám s tým problém, keď len toto dôležité je, že máme nastavený tento harmonogram, ktorý si už mimochodom v procese mediácie skúšali 2 mesiace. Poprosím k záveru, pani doktorka. Dobre, idem k záveru, preskočím. No. Konflikt o dieťa nie je skutočne o dieťati, je to zrkadlo nezahojených rán rodičových potreby mať moc, uznanie, potvrdenie vlastnej hodnoty. Rodič, ktorý bojuje o zverenie dieťaťa len do svojej starostlivosti, často hľadá uzdravenie svojej bolesti cez víťazstvo. Pravda je, že víťaza v tomto spore nie prehráva predovšetkým dieťa. Ďakujem vám za pozornosť. Ďakujeme veľmi pekne. Z vášho príspevku išla taká múdrosť, až taká biblická by som povedal. A prosím teda, ak by boli nejaké otázky. 1, 2, 3, 4, 5. Nikto nedáva otázku, takže je tu predsa len jedna. Nech sa páči. Ďakujem pekne a chcel by som sa spýtať na podporu štátu, a to sú napríklad priority úradov práce, sociálnych vecí a rodiny. Či si vieš predstaviť, že by takéto priority boli povedzme aj advokáti, kouči alebo
nejaké iné profesie, ktoré by pomáhali v týchto zložitých situáciách rodinám s deťmi? Predstaviť si to viem. Ide o to, ako by boli nastavení vlastne tie pomáhajúce profesie. Pri všetkej úcte ku každej profesii musím povedať, že advokát v podstate jeho úlohou je zastupovať svojho klienta. Oni to často aj hovoria, čiže zastupuje záujmy toho rodiča, ktorého zastupuje. A tak si vykonáva aj svoju prácu. Ale ak by sa podarilo v podstate, že by aj advokáti napríklad boli nastavení tak, že dobre, nejdeme bojovať, ale robíme všetko preto, aby sa našla tá zhoda, prečo nie? Nech majú aj oni tú podporu. Ale aj keď tu nejaké dotácie nemajú, ja z vlastnej skúsenosti musím povedať, že poznám mnoho takých advokátov a s mnohými sa aj zoznamujem, ktorí robia všetko preto, aby tí rodičia sa dohodli a púšťajú ich, oni ich sami posielajú na tú mediáciu, oni majú nejaké skúsenosti s mediátormi alebo s psychológmi a proste sú takto nápomocní tým rodičom. Ešte raz ďakujeme pani doktorke Miroslave Kristínovej Vieckovskej za jej príspevok a poprosím pána Bohuslava Lengharta z občianskeho združenia Cochemská prax SK, ktorý je jeden z organizátorov tejto konferencie, aby nám predniesol svoj príspevok Cesta k zmene zákona. Takže nech sa páči. Máš slovo. Áno, ďakujem. My si tu vymeníme prezentáciu. Poprosím vás o strpenie sekundu. Aby bolo dobre počuť. Takže prezentácia druhá je pripravená. Ďakujem vám predovšetkým, že ste vydržali doteraz. Už sa možno aj blíži trošku záver tejto konferencie. Bola naozaj bohatá, ešte stále je bohatá, tak verím, že vás obohatí aj tento príspevok. Tento som nazval, že Cesta k novele v Českej republike, ale taký lepší názov by bol, že Cesta k novele zákona. A prečo k novele zákona? Nemyslím si, že konečným cieľom by mala byť len novela zákona. To by bolo málo. Konečným cieľom by mala byť vlastne tá spokojnosť detí, uspokojenie najlepšieho záujmu dieťaťa po všetkých stránkach. Ale myslím si, že ten zákon dáva taký ten základ. To sú základy preto, aby sme ten najlepší záujem dieťaťa vôbec mohli uspokojiť. Prečo si to myslím? Lebo ak je ten zákon zlý, tak vlastne v podstate všetci konajú zle, ak ho dodržiavajú, alebo už navádza ľudí nejakým nesprávnym spôsobom, a podľa tejto nesprávnej cesty potom fungujú aj všetky úrady. Takže je dôležité podľa mňa, aby ten zákon bol dobrý. A hovorím to preto, lebo si myslím, že súčasný zákon, ktorý tu máme, tak nie je dobrý a aj ten súčasný, ktorý majú v Čechách ešte do konca tohto roka, nie je dobrý, alebo zďaleka nie je dostatočný. Práve ten nový zákon, ktorý prijali, tak považujem za veľký posun vpred. A mali sme ho tu už predstavený z Ministerstva spravodlivosti, mali sme ho trošku zhodnotený z viacerých strán, čo si o ňom rôzni ľudia myslia, aj sudcovia, aj možno rodičia, aj mediátorka a podobne. Ja si tiež myslím, že by mohol byť takým krokom vpred, pretože
pretože síce sú tam len vymenené formulácie, ako sme to hovorili, ale prostredníctvom tých formulácií on nastavuje vlastne úplne iné prostredie, úplne iné vnímanie celej tej problematiky. Hej. Už nehovorí o tom, že ideme vyberať lepšieho rodiča, ale že obaja rodičia sa o deti starajú. A podľa mňa je to prirodzené. Obaja rodičia sa o deti starajú, keď je to dieťa v tej rodine, ktorá sa nerozviedla. Proste v každej rodine by malo byť prirodzené, že obaja rodičia sa o dieťa starajú. A tento nový zákon český práve k tomuto vyzýva. Pardon. A ten názov Cesta k novele teda je tu preto, že jedna vec je, že dôležité je, čo tá novela prináša, ale z môjho pohľadu pre nás, pre Slovákov, je dôležité aj vnímať to, ako k nemu Češi prišli. Týmto príspevkom chcem totiž to povedať, že oni neprišli k tomu len tak, že niekto si zmyslel na ministerstve, že zmením zákon, lebo proste už to tu máme nejako dlho a už nejaký problém tam je, tak proste niečo s tým urobíme, takto napravíme, vyskúšame trebárs toto, či to náhodou nebude fungovať. Ani zďaleka. Tú cestu, ktorou si prešla Česká republika, ja považujem ako keby za takú vzorovú, že oni tam majú v Čechách takú unikátnu situáciu, ktorá nenastáva často, ani u nich možno, ani na Slovensku, ani v iných oblastiach. A o tej by som chcel trošku povedať, keďže my vieme o tom, ako je to v Čechách. Pani Nováková vám hovorila, že spolupracujeme, že sme boli spolu už na viacerých aktivitách, takže sledujeme aj to, čo oni robia a boli sme pri tom. Tu je len zhrnuté, že vlastne čo prináša novela občianskeho zákonníka, že zásadne mení úpravu fungovania rodiny po rozvode, ako keby možno ani nie to fungovanie, ale tú úpravu, že ako to upravujeme, ako tie súdy a všetky tie inštitúcie k tomu budú pristupovať, aby to nastavili nejako. Hej? Čiže tá úprava sa zásadne mení a čo je dôležité a preto je to zvýraznené, že reaguje na problémy praxe. Ja som ich tu trošku povedal už do obeda, že za tými problémami ja vidím naozaj to utrpenie detí. Utrpenie detí, ktorých rodičia proti sebe naozaj ostro bojujú, či už to dieťa sa nakoniec odcudzí, alebo si cez dieťa proste dokazujú, že jeden je silnejším, stia sa jeden druhému, proste dieťa nesmie byť nástrojom na toto. Hej? Tomu treba zabrániť a myslím si, že tá česká úprava práve vytvára také prostredie, kedy by to mala výrazne eliminovať. Čiže reaguje na problémy praxe. Snaží sa lepšie naplniť záujmy dieťaťa a to si myslím, že v tom, že zachováva dieťaťu vzťahy, pretože pri rozpade vzťahu partnerského rodičov hrozí aj poškodenie vzťahov dieťaťa s jedným rodičom. A ona sa teda snaží zachovávať tieto vzťahy. V tom vidím najlepšie naplnenie záujmu dieťaťa. Odstraňuje prekážky na ceste k dohode, pretože to prekážkou je rozhodnúť sa, že či bude dieťa v starostlivosti toho rodiča, alebo toho, alebo striedavej, alebo akej. No proste nie, netreba o tom rozhodovať. Proste si povedzte, kto sa kedy bude starať. Hej? To je odstránenie jednej z prekážok na ceste k dohode. Odstraňuje zbraň využívanú v rodičovských sporoch. To ste sa možno s tým stretli, že už v živote svoje dieťa neuvidíš. Hej? Keď takémuto rodičovi dáme taký nástroj, že OK, ty môžeš získať dieťa do svojej starostlivosti a ten druhý tým pádom už to dieťa nemusí vidieť, tak tú zbraň využije, hej, keď má možnosť toto urobiť. No, nastavuje lepšiu rovnoprávnosť, podľa mňa teda aj väčšiu spravodlivosť, obaja rodičia sa starajú, už nie je jeden nálepkovaný tak a druhý inak, proste sú obaja rovnocenní. No a podľa mňa je to aj návrat k normálu, pretože to je to, čo hovoril tu na kolega Aleš, že ako to bolo kedysi, že bola nastavená tá starostlivosť jedného rodiča, ten výber toho lepšieho rodiča, niekedy možno pred 100 rokmi, proste pred desiatkami rokov, keď rozvody boli úplne výnimočné. A keď jeden ten rodič bol naozaj nejaký defektný, výnimočný, keď bolo zrejmé, že tento rodič by sa o dieťa starať nemal, hej, tak vtedy bolo povedané, že dobre, bude sa starať druhý. Ale dneska, keď máme takéto rozvody, ako to tu bolo povedané, že ktoré sú z dôvodu toho, že si partneri nerozumejú, to neznamená, že jeden z nich sa menej vie starať o deti. A takých rozvodov je najviac, to sú zhruba 2/3.
No a poďme na to, že čo predchádzalo tej novele v Českej republike. Viacero odborníkov sa stretlo s otvorenou mysľou. S otvorenou mysľou, zase je to zvýraznené. Podľa mňa preto sme na Slovensku v takom stave, v akom sme, že my nemáme tú otvorenú myseľ, nedokážeme nejako prijímať. Nie sme ochotní z rôznych dôvodov, tých dôvodov je asi veľa, ale proste prijímať nové veci do nášho zákona, do nášho fungovania vôbec, a to myslím najmä tie inštitúcie. A konkrétne, čo to boli za odborníci? Určite tu nie je konečný výpočet, ale sú tu tí, s ktorými som mal možnosť stretnúť, spolupracovať, zoznámiť sa, ospravedlňujem sa všetkým, ktorí tu nie sú vymenovaní a podielali sa na tom. Určite ich bolo viac. Takže Markéta Nováková, ktorý sme tu počuli zo združenia Cochem.cz, ktorá začala v Českej republike tak do veľkej miery šíriť tie myšlienky cochemskej praxe, aby ich mohli uchopiť sudcovia. Potom to boli rozhodnutia Ústavného súdu. Niektorí sudcovia Ústavného súdu Českej republiky sa snažili ponúknuť nejaké kritéria, nejaké návody tým okresným súdom, že ako majú o tých deťoch rozhodovať, ako majú ten zákon o rodine uplatňovať v praxi, čo výrazne pomáhalo. Prišiel Vladimír Polák do Nového Jičína, ktorý bol teda tým poručenským sudcom, a práve vďaka tomu, že od Markéty sa k nemu dostali prvky cochemskej praxe a takéto možnosti, tak ich začal uplatňovať na svojom súde, vo svojich konaniach. Pridali sa viacerí ďalší sudcovia v Česku. Tu sme počuli Martina Beneša, ktorý nám tu hovoril, pán Kotrády, a bolo ich ďaleko viac tých sudcov. Začali experimentovať s prvkami Cochemu a s dohodami. Počuli sme o vzdelávaní rodičov, vypracovávali rodičovské plány, dávali ich na web, materiály pre rodičov edukačné a tak ďalej. Potom prišiel Petr Fučík, ktorý začal skúmať striedavú starostlivosť po tej kvalitatívnej stránke, on tomu hovorí, čiže to si viete nájsť na internete, že striedavú starostlivosť skúmal a prispel vlastne do tohoto kolektívu nejakými odbornými informáciami. Radek Táček a Terezia Panová tu už boli dnes tiež spomínaní tým skvelým programom edukácie rodičov, ktorý sa po Českej republike čiastočne rozšíril. Tiež to nie je plná Česká republika, ale výrazne to pomáha zjednodušovať alebo zjemňovať tie rodičovské spory, alebo im predchádzať, to je ešte lepšie, predchádzať im. No a títo odborníci nepracovali len každý sám, ale sa aj stretávali a vymieniali si názory. Bolo mnoho takých diskusí, aj nám o nich trošku hovorili, ale dôležité boli tie stretnutia v Justičnej akadémii Kroměříži, tie sympózia, na ktorých prijímali závery. Tie si tiež môžete nájsť na internete, sú k rôznym témam, vždycky každé sympózium bolo venované jednej téme. A prijali konkrétne závery, ktoré boli zase pomôckou pre súdy, ako majú s danou problematikou pracovať. No a boli tam teda ďalšie tie mnohé diskusie, konferencie a podobne. Takže keď to zhrniem, čo predchádzalo tej novele v Čechách, bola to otvorenosť, tu som už zvýraznil, identifikácia tých problémov, že vlastne čo v tejto oblasti, keď sa rozvádzajú rodičia, aké problémy máme v praxi, roky vzdelávania, hľadania návrhov, experimentovania, keď je človek otvorený, tak prijíma rôzne typy riešení, skúša ich, a toto Češi práve robili, vyzdielali si skúsenosti a až prišli k tomu bodu, že sa rozhodli, že áno, fajn, my sa do istej miery posúvame vpred, darí sa nám odstraňovať nejaké problémy, ale zákon nás limituje. My už keď nezmeníme zákon, tak sme už na hranici, takže musíme zmeniť zákon. Takže prišli až k tomu, aby ho zmenili. Ako bola tvorená novela v Českej republike? Už som to povedal, že bola tu unikátna situácia, taký ukážkový prístup. Nebolo to rozhodnutie úradníka, nebolo to nejaký tlak nejakej lobistickej skupiny ani nič také. Bolo to naozaj od tých odborníkov z praxe, ktorí videli problémy, boli otvorení a chceli situáciu meniť. Dôraz bol na záujem dieťaťa, lebo tam neboli žiadne tlaky zo strany rodičov alebo zo strany nejakých iných skupín, a po odbornej stránke je výborne spracovaná tá dôvodová správa, o ktorej nám pani z Ministerstva spravodlivosti už trošku hovorila.
Tu je znenie nového zákona, ktoré už nám, myslím, Aleš ponúkal, že ako to znie, dohodnou-li sa na tom rodiče, súd rozhodne, že dieťa zústava v péči oboch rodičov. To je kvázi ten najlepší ideálny model, kedy proste súd povie len, že rodičia sa budú starať naďalej a oni sa starajú. Oni sa na všetkom dohodnú, pochopia, že náš vzťah sa rozpadá, ale vzťahy s dieťaťom musia zostávať zachované a my sa o neho postaráme najlepšie, ako vieme. Ak sa nedohodnú, je tam odsek 2, súd určí, kedy sa stará matka, kedy sa stará otec. Hej? A je vybavené. Ešte upriamím pozornosť, že keď si všimnete paragraf 907 Českého občianskeho zákonníka, odsek 1 začína slovom dohodnou-li. Hej? Tu je jasný dôraz na to, že sa očakáva od rodičov dohoda. Niekedy k nej nepríde, ale už ten zákon ako prvé slovo hovorí, že očakávame od vás tú dohodu od rodičov. A keď som povedal, že je výborná dôvodová správa, tak si dovolím z nej prečítať. Ačkoliv stávající právny úprava, tá súčasná, tá nesprávna, stanoví, že oba rodiče mají rodičovskú odpovednosť zahrnujúci mimo iné práva a povinnosti o dieťa pečovať, dochází rozvodem manželu, respektíve rozhodnutím soudu v prípade rodičov, ktorí spolu nežijí, k její faktické modifikaci, zúžení v rozsahu péče o dieťa. Je-li dieťa svěřeno do výlučnej péče jednoho z rodičů, odebírá se druhému rodiči právo a povinnosť o dieťa pečovať. Takové řešení nelze považovať za vhodné, ledaže by byly dány závažné dôvody, ktoré by napríklad odôvodňovali rozhodnutí soudu o omezení či zbavení rodičovskej odpovednosti. Hej, potom je to už iná vec. Už nerozhodujeme o tom, že z hľadiska rozvodu, že kto sa kedy stará. Rozhodujeme o tom z toho pohľadu, že jeden je neschopný, nemôže alebo tak mu tie rodičovské práva obmedzíme. Ale bez toho, že by sme obmedzovali rodičovské práva, ako z pohľadu Čechov, dnešného pohľadu Čechov, už nemôžeme povedať, že nebudeš sa starať. Musíme povedať, že obmedzujeme ti práva, nebudeš sa starať, lebo. Ale nie, lebo rozvod. To tam nemôže byť. A prečo tam nemôže byť? Právo rodiču na péči o dieťa je chráneno i listinou základných práv a svobod. Ústavní súd v tejto souvislosti v konstantní judikatuře zdůrazňuje, že je třeba vycházet z premisy, že zájmem dítěte aby bylo především v péči obou rodičů. Princíp, podľa nehož by rozvodem manželů nemělo dochádzať k modifikaci rodičovských práv i povinností, zdůrazňují i princípy evropského rodinného práva. Důsledkem stávajícího právního stavu toho zlého je již zmíněné rozlišování rodiče, který má dítě v péči, a druhého rodiče, který má pouze právo styku s dítětem. Bez soudního omezení nebo zbavení rodiče rodičovské odpovědnosti by však i druhý rodič měl mít právo a povinnost o dítě pečovat. Uvedené rozlišování vede k psychologickému zdůrazňování významu prvního rodiče a zmenšování významu druhého rodiče. Ačkoliv práva a povinnosti plynoucí z rodičovské odpovědnosti jsou pro oba rodiče stejné. A tu je ďalšia vec z dôvodovej správy, veľmi dôležitá, preto je červený. Z výše uvedeného tak vyplývá, že není dán žádný rozumný důvod a zřejmě ani zákonný podklad pro odlišení 3 forem péče a zejména s tím související odlišení formy péče jednoho z rodičů se stykem rodiče druhého. Obsah styku a osobní péče o dítě ve vymezeném čase se překrývají a umělé rozlišování vede spíše k nežádoucímu prohloubení konfliktů v rodinách, neboť odlišné označení přes zásadně stejný obsah vede k narušení rovnosti mezi rodiči a často i k nežádoucímu zneužívání postavení jednoho z nich. To je práve tá identifikácia tých problémov a popis, hej, z dôvodovej správe, ktoré sú dnes v Čechách a vieme, že úplne rovnaké sú aj na Slovensku. A preto sa navrhuje zrušiť stávající rozlišovanie jednotlivých forem péče o dieťa, zejména dosud nejčastěji uplatňované svěřování dítěte do péče jednoho z rodičů, je nedůvodně spojeno se stigmatizací druhého rodiče, který je pasován do role toho, komu náleží pouze právo styku s dítětem a pouze ve vztahu k němu je formálně rozhodováno o určení vyživovací povinnosti, již však mají ze zákona oba rodiče.
Rozlišovanie jednotlivých forem péče o dieťa tedy neplní žádnou relevantní funkci a samo se stáva bez vážného dôvodu zdrojem konfliktu medzi rodiči. Čiže nájdeme tu dosť dobré dôvody na to, prečo sa ten zákon menil a ako som hovoril, nemení ho jeden úradník ani dvaja z ministerstva, je za tým skupina naozaj skvelých odborníkov z praxe. Čo sa týka Slovenskej republiky, tak prebieha tu rekodifikácia občianskeho zákonníka, možno o tom viete, ministerstvo nám už zverejnilo nejaký návrh občianskeho zákonníka, oboznámili sme sa s ním a teda musíme konštatovať, že je tu taká situácia skôr úplne opačná ako v Českej republike, že na Slovensku ako keby sme nemali tých ľudí s otvorenou myslou, ako keby sme nemali tých ľudí, ktorí identifikujú problémy, hľadajú vôbec problémy. Už nehovorím o tom, že by sa hľadali nejaké riešenia, lebo však keď nevieme o problémoch, tak nehľadáme riešenia, hej. Ale tie problémy my tu máme, hej. To myslím si, že preto tu všetci aj sedíme, že vieme o tom, že to nie je v poriadku, tak ako to je. A teda z toho nového občianskeho zákonníka navrhnutého na Slovensku si dovolím veľmi stručne vyňať, že zostáva v ňom spoločná striedavá starostlivosť, aj starostlivosť jedného rodiča. Naďalej bude o tom rozhodovať predovšetkým súd, potom niekde v tom 4. odstavci, alebo kde je spomenuté, že môžu sa teda rodičia aj dohodnúť. Nie je to tak ako v Čechách, že prvé slovo je dohodnou. Hej? Čiže u nás to je niekde zastrčené, že tak, môžu sa aj dohodnúť, nevyzýva to k dohode. No a tým pádom celá tá podstata zostáva rovnaká, ako je v súčasnosti a z môjho pohľadu zostávajú aj rovnaké problémy. Ja naozaj, keď som si to prečítal, to nové znenie občianskeho zákonníka a porovnal so starým, ja si nemyslím, že to vyriešilo čokoľvek z tých problémov, o ktorých sme tu hovorili. No a na záver teda chcem zvýrazniť, že naozaj deti nechcú, aby sa ich rodičia hádali. Žiadne dieťa to nechce a aj my možno máme ešte svojich rodičov, alebo sme mali svojich rodičov a nechceme, aby sa oni hádali. Hej? Keď sa žijeme do role toho svojho dieťaťa, predstavíme si svojich rodičov. Ale keď tí rodičia spolupracujú a keď sme boli deti, sa o nás starali, tak to sa nám páčilo. Toto deti očakávajú. A práve k tomuto ten český zákon vyzýva. Na jednej strane on, ako som povedal, že tým slovíčkom dohodnou hneď na začiatku ukazuje ten pozitívny príklad, hovorí to, čo by mali robiť, čo sa od rodičov očakáva, aj keď sa rozchádzajú. A na druhej strane eliminuje úplne tie extrémne situácie, keď už to dieťa prichádza o jedného rodiča a zavrhuje ho. Hej? Že obidve vlastne a celé spektrum tých situácií to tá česká novela ako keby rieši. Na záver posledná veta snáď, že nemyslím si, že tým je všetko vyriešené, keď Češi prijali takúto novelu a od 1. januára tam bude sveta žiť. To nie, hej? Ani ja si to nemyslím, ale ako som povedal, ten zákon je základ. Ten zákon hovorí, čo sa od rodičov očakáva, čo majú robiť, čo nemajú robiť, čo je vhodné, čo nie je vhodné. Ak to ten zákon nastaví, tak tá spoločnosť sa má šancu potom postupne na toto naladiť. Hej? S tou novelou by malo prísť naozaj aj edukácia rodičov a ďalšie veci. Hovorili sme tu o tých sociálnych pracovníkoch, o psychológoch, o rodinnom poradenstve a tak ďalej. Všetko toto tam nadväzuje určite. Ale za mňa ten zákon je jednoznačne dôležitý. Oni sú to základy. Keď mám základy zlé, tak dobrú stavbu na tom nevybudujem. Ďakujem vám za pozornosť a neviem, či je teda priestor na otázky. Nie je. A ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne. Ale neznamená to, že nie vôbec. Necháme si otázky na tú spoločnú kolokviálnu časť, kde budeme môcť teda diskutovať o spoločných záveroch. A teraz ešte na pár minút pozývam teda posledného rečníka, pána inžiniera Miroslava Sabola zo svojpomocnej rodičovskej skupiny, ktorý sa s nami podelí o tému, ktorá znie tak veľmi pútavo až novinársky. Ak sa už rozvádzať, tak radšej v Martine, než v Starej Ľubovni. Takže poprosím ťa, aby si to skúsil trošku skrátiť. Máš na to 7 minút, tak potom bude priestor aj na diskusiu, aj na otázky pre pána Lengharta, aj pre pána Sabola. To je tam ešte do Zoomu vyzdieľať, dobre?
Ja poviem svoj názor, že počul som veľa názorov, že štatistiky nikoho nezaujímajú, takže dovolil som si svoj príspevok skrátiť, ale keby niekoho niečo zaujímalo, spýtajte sa, ja vám odpoviem, pretože moje štatistiky sú do hĺbky hodnotenia celoslovenského, okresných a mestských súdov, jednotlivých senátov, či jednotlivých samosudkyň, čiže ak chcete, kontakt na mňa máte, viem vám poskytnúť velice podrobné informácie a tu teraz skúsim iba všeobecné, čiže domnievam sa, že už mi to zmizlo, že toto je asi pre vás najzaujímavejší graf, čo je vlastne, my si z daní platíme inštitúcie a napríklad Ministerstvo spravodlivosti malo zverejňovať štatistickú ročenku, ktorú síce zverejňuje, ale 2 roky v nej odmieta zverejňovať údaje o spoločnej starostlivosti, ktorú máme 2 roky, čiže ja ako občan tu oficiálne vyjadrujem nespokojnosť, že mnou platené ministerstvo nie je schopné za 2 roky urobiť to, čo nás ako občanov zaujíma. Čiže základná informácia je taká, že v Slovenskej republike od zavedenia inštitútu spoločnej starostlivosti, čiže keď čítam právoplatné rozhodnutia súdov v roku 2023 a 2024. Toto je vlastne graf s tým, že čiže spoločná osobná starostlivosť je v priemere 11%, s tým, že nebudem vás tým zaťažovať, ale v roku 2023 bolo viacej striedavej starostlivosti ako spoločnej, v roku 2024 sa to už prevrátilo, je viacej spoločnej starostlivosti a dúfam, že po rekodifikácii občianskeho zákonníka bude vyťaziť spoločná starostlivosť vo forme zdieľanej starostlivosti 100%, čomu aj smeruje táto konferencia. Názor môjho príspevku bol naozaj bulvárny a ten sa pýta, či tu niekto je z Martina alebo zo Starej Ľubovne ešte. Výborne. A neviem ešte... Takže ja vám snímam klobúk a hovorím, že naozaj akože v Martine ste sa asi stretli, to ako tu Boh už predo mnou hovoril o tých Čechách, ľudia s otvorenou myslou, čiže u vás je ten ostrovček pozitívnej deviácie, pretože ja keď si urobím, sa mi to podarí otvoriť, a už to tu mám, ale idem takto najprv. A dobre som bol. Čiže vlastne ja som za svoje kritérium hodnotenia štatistického zhodnotil, že či deťom v manželstve, ktoré ich rodičia sú nútení štátom ísť na súd, deťom v partnerstve to štát nenúti ich do toho, čiže moja štatistika sa venuje iba rozvodom, čiže všetko ostatné je mimo, čiže tým sa nezapodievam. Čiže štát prinúti manželstva, ak sa rozvádzajú, ísť na súd a o ich deťoch rozhoduje štátna inštitúcia a kritérium z pohľadu detí ja vnímam, že či mi ako dieťaťu ostanú obidvaja rodičia, alebo či mi súd odníme jedného rodiča z osobnej starostlivosti, čo považujem ako dieťa za nedobré. A u vás v Martine, za čo vás chválim, že za roky 2023 a 2024 súdy v rozvodovom konaní rozhodli v 87%, že dieťa zverili buď do spoločnej alebo striedavej starostlivosti, čím dieťaťu zachovali obidvoch rodičov. Čiže preto vás dám ako vzor a dám vás na nejakú zlatú tabuľu, vaše kontakty, aby s vami ľudia z celého Slovenska komunikovali, lebo niečo u vás je iné, ako keď idem na spodok tej tabuľky, ako v Starej Ľubovni, kde sú to 2%. Hej, ja to nerozumiem a neviem, ako môže jeden štát zabezpečiť, že nejakému dieťaťu v jednom okrese ide na súd a príde o jedného rodiča a v druhom okrese proste to dieťa má blaho zachované a jeho zdravý vývoj môže pokračovať. Čiže to by som bol vďačný, keby ste vy mňa poučili a povedali mi, ako to robíte. A potom, aby som... Čiže tak naučte ostatných mediátorov na Slovensku, ako sa to robí. No jasne, tak urobte z toho nejaký PowerPoint, urobte z toho nejakú brožúru, jak to bola pani z Pardubic alebo niečo, aby sme sa vedeli aj ostatní poučiť tými dobrými myšlienkami.
A teda, aby som ukončil svoju prednášku, tak vlastne je to zase len taká tá nejaká dogma, ktorá sa tu vytvára. Veľa vnímam, keď sa bola súdna mapa, delili sa súdy vlastne, takže akože neviem, vznikol najväčší mestský súd v Košiciach a v Bratislave, ale keď si urobím súčet za roky 2022 a 2023 a rozdelím tie súdy, ja neviem, matematicky alebo len tak proste najväčší súd podľa počtu detí, o ktorých rozhodoval v rozvode, je zo štatistiky vychádza Nitra, Poprad a Banská Bystrica, ktoré nazývam najväčšie gigasúdy, ktoré proste naozaj rozhodujú o obrovskom počte detí. Keď ide sem do Bratislavy alebo do Košíc, tak som v týchto farbách, že to sú menšie mikrosúdy. Pre mňa je to nepodstatné. Tu Bratislava o 106 deťoch rozhodovala pri rozvodoch za 2 roky. Čo to je oproti Nitre, kde 569. Čiže aj na čo som si robil tabulky, tak som vlastne filtroval postupne, že tie malé súdy som dával preč a vlastne keď som sa, že proste toto je radenie tých súdov podľa veľkosti, čiže ja hovorím, že keby som bol zástupca štátu, tak by som išiel do veľkých súdov a tam by som robil edukáciu, zavolal by som tam vás z Martina a naučil by som ich, ako majú rozhodovať prospech maloletých detí a zmeniť na našu situáciu na Slovensku tak, aby sme mali rodiny, celé rodiny, aj starých rodičov, súrodencov, sesternice, bratrancov, mali šťastné, spokojné, napriek tomu, že ich postihol rozvod a nie, aby sme tu riešili nejaké výkony rozhodnutí, ktoré zase štát nám garantuje a vie vymôcť podľa poslednej štatistiky vo výške 6%. Čiže ja hovorím, ja ako dieťa nepotrebujem rozhodnutie súdu. Čože mám vykonateľné rozhodnutie súdu a ten papier mi ten istý súd dokáže vykonať na 6%. Taký papier môžem hodiť do koša. To mi je na nič. Tak ukončím svoju prednášku. Ak máte nejaké otázky, rád vám zodpoviem. Ďakujem veľmi pekne za tvoj príspevok. Teraz, pokiaľ máte otázky na pána Lenghardta alebo na pána Sabola, tak teraz je ten priestor. Nech sa páči. Dobrý deň. Najprv by som sa spýtal asi pána inžiniera Sabola, že či pri zostavovaní tých štatistík bral do úvahy alebo nejako aj sledoval, ako boli formulované návrhy. To znamená nie len ako bolo rozhodnuté meritorne, ale aj aký bol návrh, lebo naozaj sa mi zdá veľmi príkry rozdiel medzi práve Martinom a vami spomínanou, čo to tam bolo, Stará Ľubovňa? Aj Stará Ľubovňou, že 2% versus 87% je priepastný rozdiel. A čiže preto by ma zaujímalo, že ako zneli tie návrhy, alebo ak ste sa tým vôbec zaoberali? Čiže ja idem do jadra veci vlastne. Čiže Ministerstvo spravodlivosti nám zverejňuje nejakú štatistickú ročenku, ktorá je podvod, lebo nemá to nič spoločné s realitou. Je to podobne ako s tabulkami výživného, kde nám urobilo ministerstvo tabulku o 30% väčšiu ako v Čechách. Štatistiky sfalšovalo tak, že do štatistických listov uvádzajú podvodne úradničky o 100% vyššie výživné, ako je skutočné. Čiže podľa mňa je to nejaký trestný čin, ale ja to nebudem skúmať, nebudem to riešiť. Čiže to sú podľa mňa závažné veci. A k vašej otázke opäť proste, toto je dataset. Toto je originál, čo mi príde z Ministerstva spravodlivosti. Hej? Oni, niekedy sme tu mali ešte pred 2 rokmi, tuším, boli štatistické listy, ktoré sa vypisovali v písomnej forme, po skončení konania dali sa na krajský súd, tí to zosumarizovali, dali to na Ministerstvo spravodlivosti a po 9 mesiacoch po skončení roka sme mali štatistickú ročenku. Ja tvrdím, že teraz máme elektronické štatistické listy, máme ich upravovať aktuálnym danostiam v štáte a majú byť vyhodnotované na maximálne mesačné, dokonca, aby som to dal na týždeň alebo dennej báze vlastne a mám presne, viem robiť ako vo Švédsku, proste keď zmenia zákon, tak majú štatistiky, čo bolo. Po zmene zákona porovnajú, je to dobré, je to zlé, vylepšíme, zhoršíme. U nás, keď poviem štatistika, to je sa vrátim tomu výživnému, kde tabulka výživného vychádza z 3 rozhodnutí krajského súdu
Hej, a aj tie boli zrušené medzi tým najvyšším súdom, čo proste úplná paródia. Pre mňa je to nepochopiteľné ako pre plátcu daní, že takýmto spôsobom sa u nás robia politiky a že proste aj teraz máme rekodifikáciu občianskeho zákonníka, akože akceptujem, že pracovná skupina robila niečo, čo bolo v tej dobe dobre. Ale medzi tým prezident Českej republiky podpísal novelu občianskeho zákona v Českej republike. Hej, tak hneď, keď som sa to dozvedel, tak som kontaktoval pracovnú skupinu, aby do toho zapracovali, prečo máme byť iní ako v Čechách. Tu na pár kilometrov za nami sú tie deti nejaké iné, alebo čo? A reakcia je taká, že z rekodifikačnej komisie tu nikto nepríde a z ministerstva spravodlivosti tiež sa môžete poradiť, kto tu je a kto tu nie je. Čiže pre mňa je to nepochopiteľné a ja ako občan robím maximum, ako som urobil pri inštitúte striedavej starostlivosti, pri inštitúte spoločnej starostlivosti, tak zase mám pocit, že naše deti nie sú o nič horšie, ako sú deti v Čechách, v Nemecku alebo niekde inde. A táto snaha vedie k tomu, aby sme sa ako občania schopili a povedali tomuto štátu, že chceme rekodifikáciu občianskeho zákonníka taký, ako má byť pre naše deti moderný a v ich prospech. A tak na vás tá moja otázka, prosím vás, že vlastne, že či vyvíjate alebo vytvárate možno nejakú iniciatívu, nazvime to legislatívnu, smerom k súčasným tvorcom toho nového občianskeho zákonníka a práve fokusovanú na dnešnú tému. To znamená na možno nejaký pokus o presadenie tej nadchádzajúcej českej právnej úpravy práve do novovytváraného občianskeho zákonníka, ktorý nevieme síce kedy bude, ale raz bude, tak to je tá otázka moja. Ďakujem. Áno, ďakujem. Asi som ju pochopil. Ďakujem vám za otázku. No. Pravdu povedať, mal by som sa vrátiť do roku 2016, kedy na jeseň, takto pred 9 rokmi ja som napísal list, ktorý som poslal prezidentovi, premiérovi, ministrovi spravodlivosti, ministrovi práce, generálnemu riaditeľovi ústredia a proste neviem, na najvyšší súd, na ústavný súd a v tom súde bolo, že by sme mali zrušiť naše formy starostlivosti. Že by sme nemali nechať rodičov, aby sa o to hádali. Taký nejaký obsah tam bol, proste táto myšlienka, z ktorú teraz uzákonili v Čechách. Toto som poslal ako ja, ako súkromná osoba na rôzne inštitúcie pred 9 rokmi. Vedel som, že tým pádom sa nič nezmení, ale vôbec, aby som dal tu taký príklad, že dá sa na tú problematiku pozerať aj inak, nie len tak, ako to tu máme zažité už cez tie 10 ročia. A potom sme vykonávali viaceré aktivity. Ja som tú moju myšlienku prezentoval, napríklad sme robili v decembri 2019 konferenciu v parlamente pod zaštitou podpredsedu parlamentu. Tam sme takisto prezentovali takú myšlienku. Teraz napríklad na túto konferenciu boli pozvané 4 členky tej komisie pre rekodifikáciu občianskeho zákonníka, ktoré sú zodpovedné za tú rodinnú časť. No, 2 mi odpovedali, že ďakujú za pozvanie, ale že už im to nevychádza. Ja to chápem, tak my sme to dnesko oznámili. Hej, toto bolo veľmi narýchlo, táto konferencia. 2 mi neodpovedali. Stretli sme sa pred mesiacom, sme asi boli na ministerstve spravodlivosti, kde sme to komunikovali. Netrúfam si tu otvorene takto naozaj povedať, s čím sme sa tam stretli. Za mňa to bola absolútne jedna katastrofa, hej, s čím sme sa tam stretli, keď sme to komunikovali. A ideme robiť ďalšie aktivity. Proste ja mám zatiaľ myšlienku len, že budeme informovať o tom, že tu bola konferencia, že sme tu o niektorých problémoch hovorili. Hovorili sme aj o riešeniach, ktoré nám ponúkli z Českej republiky. A asi sa už začneme pýtať, že akým spôsobom sú tie konkrétne problémy, ktoré možno vymenujeme, plánujú riešiť na Slovensku. Hej, keďže sme nezachytili v novom občianskom zákonníku žiadne riešenia. Ja viem, že to nevyrieši len ten zákon, hej, aby sme sa chápali, že to chápem, že to treba z rezervou brať, ale ten zákon tomu môže výrazne pomôcť. Preto to tí Češi robia, hej, že... Takže toto sú napríklad konkrétne kroky, mohol by som ich asi hovoriť viac, ale už asi netreba na to míňať čas a skôr dám priestor na ďalšie otázky.
Já, jestli dovolíte, není to úplně otázka, ale chtěl bych jenom zareagovat na to, co tady se ptal pán ohledně těch návrhů. Pokud můžu mluvit za Českou republiku, tak v České republice také není žádná statistika hromadná toho, jaké návrhy byly v opatrovnických věcech podávány. Dalo by se to samozřejmě vytáhnout z těch jednotlivých spisů, jít případ po případu, což by bylo velmi pracné. Ale dnes o tom tady také byla trošku řeč. Pan soudce Kotrády tady zmiňoval ten průzkum, co byl dělaný kdysi ve Žďáru nad Sázavou, někdy před 25 lety nebo kdy. Teď mluvil o nějaké své zkušenosti z Valašského Meziříčí. Já musím říct, že to jsou všechno horské regiony, nebo oba to jsou horské regiony. Já zase mám informace o průzkumu, který jsem mu právě na tom jednom setkání citoval a který tam taky zmiňoval, že jsem ho tím trošku jakoby vyvedl z míry, tak ten byl dělaný v Praze. Asi bude i rozdíl mezi právě větším městem a řekněme nějakou venkovskou oblastí v tom, jak ty lidé přistupují k péči a v Praze tam to bylo děláno někdy kolem roku 2010, před pražskými soudy byly dotazováni rodiče, konkrétně otcové, to bylo zaměřeno tenkrát na otce a výsledek byl takový, že zhruba polovina žádala o svou nebo střídavou péči a byli dotazováni i jestliže ten návrh sami nepodali, nechtěli péči, tak proč? Tak většina z nich uvedla, že to bylo z důvodu, že nevěřili, že mají šanci, že ve svém okolí měli někoho, kdo žádal o péči a neuspěl, že od toho odradil advokát, OSPOD nebo dokonce soud, aby takový návrh podali. Takže v zásadě nějaký zájem tam byl, ale řekněme, že nebyl tak silný, aby překonal ten odpor, který tam vůči tomu bohužel byl. Jo, nevím, jaká je teda situace na Slovensku, co se týče důvodu, proč třeba návrhy jsou podávány, jak jsou podávány, jestli taky tady působí takový škůdci, co jsem zmiňoval před chvilkou, obávám se, že ano, že to je všude, že ten důraz na péči obou rodičů taky pořád není samozřejmý. Snad jenom tolik pro srovnání. Ďakujem veľmi pekne. Krátka reakcia, po ktorej... ešte poviem, pani doktorka. Krátka reakcia, po ktorej by sme dali taký priestor, že kdokoľvek nech sa opýta kohokoľvek, čokoľvek. Hej, v rámci tejto témy konferencie, myslím, aby sme nikomu nezobrali vietor z plachiet. Takže posledná reakcia od pani doktorky. Galová mediátorka z Martinany. Ja by som na pána Savola reagovala, tak možno, že sú v Martine ozaj osvietení sudcovia, ani teda nemám prístup ku štatistikám a možno nepotrebujú proste mediátorov alebo tak, hej, lebo akože ani jeden sudca mi zatiaľ neposlal proste rodinu, hej, že im navrhol proste mediáciu. Tak môžeme diskutovať medzi sebou, podľa mňa to nie je o sudcoch, pretože na Slovensku sudcovia už stratili schopnosť rozhodovať. Sudcovia iba schvaľujú rodičovské dohody. Hej, to by mohol aj úradník na mestskom úrade urobiť takéto dačo vlastne, čiže je to nižšie, je to u vás, u mediátorov, u vás, u advokátov, to nie sú sudcovia. No alebo teda tak, aby proste nejakú rodičovskú dohodu, aby sme s nimi urobili a podobne. No a čo sa týka napríklad propagačného letáčiku, tak mne nedovolili akože ho dať proste na súd, aby bola nejaká propagácia, teda aj mediácie. No ale som rada, že ste sa dotkli vlastne aj tých súrodeneckých vzťahov a takejto širšej rodiny, pretože ja som napríklad mala prípad, akože matka 8 detí od 5 mužov, no a proste so svojimi súrodencami sa stretla len cez prestávku na škole a takéto veci. Takže je to ozaj... Treba sa pozrieť proste nie len teda na rodičov, hej, ale ozaj aj... Ja som podporca toho, že nehovoríme o zlých vzoroch, hovoríme o dobrých vzoroch a nech sa tí zlí učia od tých dobrých, lebo my tými zlými učíme tých normálnych, akože my chceme mať deti, ktoré majú každodenný kontakt so svojimi rodičmi, ako v manželstve. A nechceme mať deti, ktoré 12 dní majú zakázané kontakt s jedným rodičom, aby potom 2 dní s ním mohli mať nejaký kontakt. Čo to je za abnormalita? Takéto rozhodovanie nechceme pre naše deti. Ale určite dobre, keď je to tak, že Martine akože je táto
takáto štatistika. Nejaká je tam konštelácia, ktorú ste tam skvelí ľudia. Ja vás chválim, ďakujem vám za to, čo robíte. No, za ten Martin. By som povedala, že naozaj, už teraz musím povedať minulý čas, že mali sme, dvoch sudcov, pána doktora Majchera a Korbašovú. Bližšie k ústam asi musíte dať. Počuť teraz? Nie. No, nechajme to tak. Druhý mikrofón nám dajte, ak viete. Oni naozaj, musím povedať, že aj rýchlo, že im to išlo aj rýchlo a išlo to aj akože k veci, ale tiež je pravda, že nám odišli už zase jeden teda na Krajský súd do Žiliny a druhý teraz na okresný súd do Žiliny. Ale musím povedať je to, že opakovane som sa ja stretla s tým, že aj odporúči súd mediáciu. Takže to sa musím zastať trošku toho súdu. Ak aj máte nejaký problém v Martine, máme tu Malacký, Pezinok, Trnava, Komárno, akože tých pozitívnych vzorov tu máme viacej, čiže nemôže to byť o jednom sudcovi, že niekde odíde. Proste je to o tom, aby sme sa my sieťovali, sme sa my spojili so Slovenskou advokátskou komorou, keď chceme dosiahnuť dobrý zákon, aby sme sa spojili s mediátormi, s kolíznymi opatrovníkmi, s advokátmi, aby sme my, občania, urobili pre naše deti to najlepšie a nie aby úradníci rozhodovali o nás bez nás. Spojme svoje sily. My za nás 4 kolegyne musím povedať, že my robíme, čo môžeme však. Tak ja vás len prosím, robte aj osvetu pre ostatných, lebo ostatní asi nevedia, ako to majú robiť tak ako vy. Dobrý deň, ja by som chcela len poznámku tiež k tomu Martinu. Ja pracujem ako mediátorka na Záhorí, moje meno je Antonia Mikulíková a k tomu Martinu som chcela povedať to, že máme tam kolegyňu, nebudem asi hovoriť meno, ktorá už tak asi pred 10 rokmi začala robiť veci iným spôsobom, dovolím si nazvať, že takým priekopníckým. A na jednej z konferencií bola veľmi škaredo napadnutá kolegyňami mediátorkami. Našťastie sa nedala odradiť a jediné teda, čo urobila, prestala navštevovať konferencie. Dobre, máme 5 hodín. Je ešte niečo, čo by malo odznieť, alebo... Nech sa páči. Toto je asi váš súd, predpokladám. Pani Mikulíková, toto je váš súd? Čo sa zobrazuje teraz? Aha, takže Senica, okresný súd, áno, Senica, hej. Áno, hej, čiže máte ho tu, máte tam 5% spoločné, 11% striedavej, otcovi 10%, matke 74% za posledné 2 roky pri rozvodoch. Ja by som chcela len krátko zareagovať, aby to nevyzeralo, že tu na Slovensku je všetko úplne zlé a velebíme len Českú republiku. Ja ako advokátka vidím veľký posun v rodinoprávnej agende. Rovnako aj na Mestskom súde Bratislava 2 vlastne pôsobí model kohenskej praxe, kde koordinátor pre rodinoprávne vzťahy v prvom rade motivuje rodičov k dohode. My advokáti tiež sme edukovaní ohľadom kohenského modelu a tiež sa snažíme motivovať rodičov k dohode. Ja osobne spolupracujem, respektíve vždy navrhnem vlastne klientom aj mediáciu, čiže využívame aj tento model, vlastne, aby sa rodičia skúsili dohodnúť pred niekým nestranným, nie s nami advokátmi ako protistranami. Čiže ja napríklad osobne za tie roky vidím veľký pokrok. Otázka je, samozrejme, tu by sme mohli úplne na inú tému diskutovať ohľadom výkonu rozhodnutí, lebo to je myslím si najväčší problém na Slovensku. Ale ja reálne v Bratislave vidím, za Bratislavu teraz hovorím naozaj akože veľký pokrok v rámci, čo sa týka aj dohôd rodičov, aj uvedomosti rodičov. Čiže ja si myslím, že smerujeme dobre. A keď vám sa podarí presadiť nejakú novelu do zákona o rodine, tak tento model, ktorý je momentálne v Českej republike, je veľmi zaujímavý a pre mňa hlavne z hľadiska toho, že ukladá povinnosť jednému z rodičov starať sa
o dieťa, ako je napríklad u nás teraz, že sa upravuje len právo styku, nie povinnosť styku. A to vidím napríklad veľký problém, že veľa oteckov ako nestarajú sa tak napríklad, ako by sa starať mali. Samozrejme aj mamičiek, aby som neglobalizovala, ale tá povinnosť vlastne mať práva a povinnosti v zmysle povinnosti aj styku, keď je už upravený, to sa mi veľmi páči. To by myslím našlo opodstatnenie. Ja hovorím, že my to dokážeme. Vy a my, ako dajme sa dokopy, sme tu ľudia otvorenej mysle, ako sme sa tu zoznámili, môžeme sa zosieťovať, môžeme si dať kontakty a môžeme si pomôcť našim rodinám, našim deťom, našej budúcnosti. Je to na nás. Ako keď som bol naposledy v Prahe, akože bol som tam na nejakej ulici, bolo tam napísané, keď nie kto, keď nie my, ako tak konajme podľa toho, jak to bola revolúcia. Ďakujem pekne. Moje meno je Katarína Hatraková, ja som psychologička, teda musím povedať, že nevidela som ešte všetky tie grafy, ale ak je tam 5% spoločnej starostlivosti, tak je to ďaleko optimistickejšie, ako boli naše odhady pred 2 rokmi, keď sme novelizovali zákon o rodine v zmysle spoločnej starostlivosti. Veľmi ma mrzí, že to dopadlo tak, ako vidíme to v finále, ale to asi sú rokovania na ministerstve spravodlivosti. Viete si predstaviť, s kým, ako. Samotná tá novela zákona trvala 3 roky, prešla cez 2 ministrov. Boli to naozaj, že teda pre mňa ako pre psychologa sústo. Fakt. Čiže ak je to dnes 5%, čož teda mi príde málo, lebo samotná tá novela sa rodila bezmála 10 rokov na stretnutiach so sudcami v Omšení. A teda vznikla... 11% za 2 roky. 11. No tak to je úplne úžasné, lebo my sme odhadovali 3. Zase, ako som chválim vás, chválim pána Dobrovodského, lebo proste robili ste niečo úžasné. Chválim rodičov, ktorí boli na proteste a pred ministerstvom spravodlivosti zastavili križovatku. Proste toto sú veci, ktoré robíme spoločne a robíme pre naše deti. Tak tomu pokračujme a urobme pre nich to najlepšie. Áno, a z môjho pohľadu by sa celá táto téma mala vrátiť, alebo by mala, a veľmi ma mrzí, že tu dnes neboli ľudia z ústredia práce, sociálnych vecí a rodiny, lebo myslím, že to je ten najväčší kameň úrazu, že to je ten problém aj úradov práce a teda kolízneho opatrovníctva en-bloc. Takže verím, že takýchto stretnutí bude viac a že sa v tej téme budeme postupne posúvať ideálne teda k tomuto modelu, pretože naozaj tá filozofická zmena pohľadu na porozvodovú starostlivosť je veľmi dôležitá. Tá tu bola absolútne nutná. A pani Sichrová nám tu dala krásny príklad. Proste niektoré úsvary chcú, tak tí, čo chcú, podporme ich a nech sa zlepšujú. Akože nehovoríme sa iba o tom zlom, akože naozaj majú to ťažké, ale že je niekde kolektív, ktorý chce robiť do 20. hodiny, tak mu to umožníme. Ja by som chcela ešte trošku prispieť do vašej diskusie, pretože ja som mediátorka z Bratislavy, Helena Múdra, spolupracujem v mediačnej kancelárii na rodinnom súde. Okrem iných mediátorov robíme propagáciu mediácií a snažíme sa pomôcť pri rozhodovaní rodičov. A tento pohľad na túto štatistiku ja vnímam ako proste statický. Pretože nové prípady, ktoré sa začali riešiť v tom 23. roku, konkrétne ja si pamätám, že dohoda, ktorá bola urobená začiatkom roka 23, bola schválená až v roku 24. Napriek tomu, že to bola dohoda, ktorá bola robená podľa novely zákona. Čiže nevidím to vôbec čierne. Myslím si, že je veľmi dôležité, aby sme sa ozaj zosieťovali, vytvorila sa spolupráca a na tej pozitívnej vlne, ktorá si myslím, že teraz v tejto našej oblasti rodinnej mediácie, teda rodinných sporov sa momentálne vezieme, aby sme pokračovali. Mňa osobne trošku tu zaskočila tá nejaká infiltrácia zákona o rodine plynule do novely občianskeho zákonníka, no ale nie som právnik, nebudem to ďalej komentovať. Ja mám problém s tým, že vyjadrili ste sa, nadviažem na Bohuša vlastne, že my neriešime rodičovské spory, my riešime rodičovské dohody.
tí, čo sú v sporoch, sú nenormálni, tým treba pomôcť. My riešime rodičovské dohody. Chceme, aby Ministerstvo spravodlivosti zverejnilo na svojom webe vzor rodičovské dohody, ako to majú v Čechách, aby to robil aj úrad komisára pre deti, aby ste vy všetci odborníci mali vzory, podľa čoho máte pomáhať tým rodičom, pretože to je podstata, čo tie deti potrebujú. Tie deti nepotrebujú slovíčko v nejakom papieri s červenou pečiatkou, ktorý je na nič, lebo nevykonateľný. To je pre nich nepodstatné. Oni potrebujú svojich rodičov. Zabezpečme im to. Ja sa proste sport rodiny nepatrí. My neriešime spor, však tí rodičia vedeli desiatky rokov žiť, vedeli sa dohadovať a ak strácajú tú schopnosť, tak ich podporujeme, aby to zase získali, lebo tie deti potrebujú mať rodičov, ktorí sa vedia dohadovať a uzatvárať krátkodobé alebo dlhodobé dohody. Spor viem aj ja vytvoriť, akože dajte mi dvoch ľudí a tak ich rozhádam, že budú sa do konca života sporiť. Ale ja také nepotrebujem pre deti na Slovensku. Ďakujem veľmi pekne, máme 10 minút po 5. A chcem sa vám veľmi pekne poďakovať, že ste prijali pozvanie na túto konferenciu, ktorú sme spoločne zorganizovali s občianskym združením Cochemská prax. A že sa tu rozvinula taká zaujímavá diskusia. To, čo sa mne na nej veľmi páčilo, je multidisciplinarita, že sme tu naozaj z rôznych profesí a že dokážeme spolu komunikovať. A naozaj ešte pred 20 rokmi, znie to tak divne, tak ešte sme takúto schopnosť nemali, takže hádam sa nejakými krôčikmi posúvame dopredu. Chcel by som ešte dať mikrofón Mirovi, ktorý by vám chcel povedať o možnosti jedného neformálneho stretnutia dnes a ja vám teda za ten náš taký organizačný tím ďakujem za účasť. My sme si vzhľadom na záujem, ktorý bola na to, že niektorí ľudia majú pracovnú dobu a nemohli sem prísť, tak my si dovolili otvoriť ešte 4. blok, ktorý je dobrovoľný. Je to už mimo Paneurópskej vysokej školy, je to tu najbližšie, som našiel nejakú kolkovňu na Halovej 6, tuším, ak je to na Herlianskej 6, čiže kto má chuť, kto je hladný, chce sa na večera, neponáhľa sa domov cestovať, tak môžeme si tam ešte na chvíľku sadnúť a pri jedle sa porozprávať. Takže taká je ponuka, že proste nejakých 15 minút asi, akože tu budú nejaké rozhovory, že 17:30 sa tam môžeme stretnúť, alebo aj neskoršie. Ja tam teda idem, kto tam príde, stretnem sa s ním. Ďakujem.